Čus, bus, autobus. Víta vás Pavúk a dneska sme u nového dielu Shake and Fidget. Kde sa môžeme pozrieť na svoju hlavnú postavu, ktorú som dal na 65. Nevadí. Napíšeme ešte do tohto klánu. A kúkneme si asi pevnosť a také základy. Takže pevnosť. Mám už takto povýšenú. Napadli ma ešte raz. A môžeme si dať nejaké boje v pevnosti. Dúfam, že zvuk je v poriadku. Ešte sa radšej pozriem. Dobre. Môžeme pokračovať. Takže skúsime podzemí. Ale to asi nedáme. No, vyskúšame. No, skoro. Ideme arénu. Obchode už nič nemáme. Alebo mám 47%. Brnko mám 7. A dáme si asi. A hospodu, ideme na svoj druhý účet. Už provokujú ma s mojím pozdravom. Na to sme 26. 38 brnko, 14 album. Nemáme tu niečo dobré. 32. Nemám prachy. Tak ideme pod zemko. Tohoto typka. Neviem, ja by som ho už mohol dať, ale neviem. No pýtam sa. Je to zaujímavý súboj ešte. Mohli by sme ho dať. Blokni. Blokni. Teraz. Toto sa nedajú komentovať. No. Tak. Mal šťastie. Ale arénu dám vždy. Dosiahol som tu na daný level. Som dosiahol 25, takže už mám pevnosť. Toto je moja veľká pevnosť, bojár. A dáme sa na našu challengeovú postavu. Takže na našej challengeovej postave mi zatáhal takto na tom. Brnko len 17%. Ale kúkal som tu nejaké dobre, sa mi zdá, že to boli rukavice. Nie, pas, čo to bolo? Ja aj to už som kúpil. 16. Kúpim si o jedno zdravie. Každý stať je dobrý.
Kúpil som si Draco Griffina. Nech to čo najviac poexpím. A povylepším staty. A ideme na podzemko, ale ne. Robím si srandu. Čiže tu je challenge. Ja sa pozriem, či som dobrý. Asi nie. Áno. Ale kto je hviezda? No. Do každej postavy som si napísal YouTube. A keby ste chceli, môžete mi poslať váš shake a mohol by som vám napríklad podzemko vyskúšať alebo také. Keby ste chceli. Možno by ma to prinieslo šťastie, že by vám padlo epic z podzemka alebo tak. Tak kto by chcel, môže mi dať účet, ja ho tak vyskúšam podzemka na videu a vo videu vám podzemka vyskúšam, porovnám vašu postavu s mojou a tak. Tak to bude asi na dnes všetko. Takže lúči sa s vami Pavúk. A to z dnešného dielu asi všetko. Takže Pavúk.